Len taký, že ja vás nevidím, takže som sa schoval. Ok, schoval sa. Táte vieš, čo už strašne dávno nebolo? Sme sa odfotili dneska? Sme sa odfotili, ale ešte sme nerobili vlog. Ahoj. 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 Tak to je To je všetko. Akože chcú, aby sme išli... Ideme o čo hovorí. Ideme. Deň 20. Deň 20. Deň 20. Je pol šiestej a my pôjdeme spať. No a čo? Ja milujem to. Dobre. No postižuj mne, prosím. Prečo nie? Idem iba sebe. Okej, to som si myslela. No, tak ja to postrážim, zatiaľ husenicu. Aha, ty máš husenicu a ty máš tam. Mám ju tu. Toľko kilometrov chceme prejsť. Malička. Kámo. Vôbec som sa nevyspala včera. Ok, tak ideme ďalej kráčať. To bol dnešný ohlas. Oznám. Vstup. Môžete ohodnotiť, či sa vám páči. No. Nie, to nie, tam to smrdí. Ale tak špíneruje. Tak jak my. Dobrá, no.